zo Setechova opakovaný ho máme preto, lebo jeden vybehol skôr logicky, ale ešte aj preto, aby som povedal, že dnes už chalani zo Setechova ich tú súťaž vyhrali. Bola to žiacka súťaž, to treba povedať, takže jedno zlato si už Setechovčania odnesli a teraz idú v mužskej kategórii bojovať. V mužskej kategórii je samozrejme laťka veľmi vysoko, ale tuto chalani majú skúsenosti, majú všetko na to. Nádhera. Niekde sa nám voda vyliala? Áno. Niečo sa